Telewizor. Film sérii Sąsiedzi. Beží 6. minúta rozhodujúceho zápasu o postup do prvej futbalovej ligy. Hostia v útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Kryžan pred brankárom Kročákom. Kročák čas udelal a zachránil pádom pod Kryžanové nohy. Úvod zápasu teda vyznieva celkom jasne prospech domáceho mužstva, ktoré je vysokým favoritom tohoto zápasu. Zaplnené hľadisko samozrejme opravduje domáceho mužstva. Očakávajú. A o tom, ktoré z týchto dnešných mužstiev sa prebojuje po našej najvyššej futbalovej súťaži. Verím, že aj vy doma, vážení diváci, ste spokojní s priebehom zápasu, s jeho úrovňou i s kvalitou nášho obrazu a s kvalitou prenosu. Akcia znovu hostí Kálka, stracujú verniky, posielajú Mericherovi, Mericher vracia prihrávku Válkovi, Válka, dopredu Morvajovi, Morvaj unikol po pravej strane, ale otvoril vyrazil Barubner a zrážal tu za to stranu Čiak. Zrovna stavujúce prvého polčasu, stane sa bezvôľový, proste vyrovnávajú v tejto chvíli, akciu nárast, pravý stránca, postihujúceho mužstva, Kráľovicovi, Mericherovi, Mericherová hlavička na Trenčanského, Trenčanský súboj s Michálcom, Michal Krúcovský, dáva na Hamlovu brankárovi Matúša. Je to už 18. zájemný súboj týchto dvoch súperov, dnes poprvý raz v takom dôležitom zápase, v ktorom ide o postup do ligy. Z tých 18 doterajších súbojov domáci vyhrali 10, proste 4 boli remízy, čo hovorí jasne o tom, že domácom spravili ale aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech. Ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. To bola Bohušová prihrávka na Trenčanského, Trenčanský dáva Krasňanskému a vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hrist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Kryžana. Kryžan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stoper hostujúceho mužstva, loptu zbrtal hostia. Rýchlom proti útoku, ktorý musí riešiť vybehnutím domáci brankár Matúš. Rýchlo, dramatické, zaujímavé, svojím zvarom pozdolej postavy 0-0, 17. minúta tohoto vzrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila od žrbie Kročákovej brány hostovali veľké šťastie. Krasňanský v súboji s Jančom. Jančo je pravý obránca domáceho mužstva, futbalista, ktorý má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva nakrátko Michalcovi. Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva.
tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hosťujúceho mužstva. Znova Bohuš, Morvaj, Krasňanský, Krasňanský loptu stráca na Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za postrel. Čiže otočí hľadzinu. Hostujúci futbal. Znova v útok. Už sú 16 domáceho mužstva. Nedali aj teraz útočná akcia domáceho mužstva. Hrá v bielých dresoch Petro, Šulekovi Šulek, Daubnerovi. Daubner zastavil loptu, zasekol, skočil k nemu Valko a Valko mu ho odkopol. Rovno spred nos Amerikany. Už sa dostáva loptu do stredu ihriska, dostáva sa strelou a bude z toho gól. Nie, útočná akcia, je gól! Domáci vedú v pomere 1-0 a strelcom gólu je Šulek. Bola to priama strela, výborná strela, umiestnená strela a veľká spokojnosť bradov domáceho diváctva a všetkých tých, ktorí prišli a sledovali. Dá sa útočná akcia, hostujúceho mužstva hrajú v zelenom. Strela na brán, všetky, boj v strede ihriska, darmo sa tam snaží Trenčanský aj Morvaj obísť brániacich hráčov. Michaleca, nepodarili sa mu lopta, ten procentu ihriska, obskakujú hráči okolo loptičku, obskakujú a pribehol tam Novák, vyskočil a prisadol. A no, je naozaj niečo sa vidieť každý deň na ihriskách. A tak nesie loptu pomedzi nohami, dostáva sa dopredu, lopta síce prešla, ale súčasne tam bol faul a rozhodca kartička ukazuje nie takto faulovať. A je tu druhá žltá karta v tomto stretnutí. Druhá žltá karta, bude sa pokračovať v hre priamým voľným kopom hostujúceho mužstva a prosím to bylo, prepáčte, ja som myslel, že on to posúdil opačne, nakoniec kopali, ale trafili len horné brno. Lopta vypadla von z ihriska, za postrannú čiaru. Jeden z divákov pribehol, aby rýchlo ju rozohrali, hodili ju do hry a hodili ju na ihrisko. Takže sa bude môcť pokračovať v hre. Hrajú temer všetci hráči, diváci. A strela opäť na bránku a išlo to vedľa. Hostia bránia sa. Lopta sa kotúla sa po celom ihrisku. Je to